Vitajte na Bidii, mieste, kde sa sny stávajú skutočnosťou. Od mobilných telefónov, počítačov a televízorov, cez domáce spotrebiče, hračky a MP3 prehrávače, až po nezabudnutelné zážitky, zájazdy a dovolenky. Toto všetko si na Bidii môžete zábavnou formou vydražiť za jednoznačne bezkonkurenčné ceny. Všetko absolútne nový tovar, v originálnom balení, s plnou zárukou za ceny, o ktorých sa vám ani nesnívalo. Prvé, čo musíte urobiť, je registrácia, ktorá je zadarmo a vyžadujeme pri nej len nevyhnutné minimum osobných údajov. Po jej dokončení obdržíte tzv. Bidy, vďaka ktorým môžete na Bidii prihadzovať. Jeden bid znamená právo jedného prihodenia v ľubovoľnej aukcii. A ako vlastne prihadzovanie prebieha? Stačí sa porozhliadnuť po práve prebiehajúcich aukciách, vybrať si produkt, ktorý by ste radi získali a kliknúť na tlačidlo Prihodiť. Tým sa cena produktu zvýši o 1 cent a čas aukcie sa vráti späť na 30 sekúnd, aby na vaše prihodenie mohli reagovať aj ostatní užívatelia. Z vášho účtu sa zároveň odpočíta 1 bid. Aby ste zvíťazili, je potrebné, aby po vás už nikto ďalší neprihodil. Ste posledným prihadzujúcim? Potom vyhrávate a my vám gratulujeme. Dražený produkt získavate za cenu, ktorá vzišla zo všetkých prihodení počas aukcie a je v priemere o 85% nižšia ako bežná predajná cena. Za každý deň, kedy sa na Bidiu prihlásite, získate 2 bidy úplne zadarmo. Ďalšie bidy môžete jednoducho získať aj tak, že na Bidiu pozvete svojich priateľov. Ak nám navyše pošlete fotku s vašou výhrou, získate od nás až 75 bidov. A čo robiť, keď bidy zadarmo vyčerpáte? Stačí si ich jednoducho dokúpiť. Bidy predávame v balíčkoch od 30 po 700 bidov. Ku každému balíčku naviac získate ďalšie bidy ako bonus. Väčšie balíčky obsahujú najviac bonusových bidov a umožnia vám tak vyhrávať oveľa viac v našich aukciách. K prvému nákupu navýše získate 50% bidov zadarmo, takže veľký nákup sa naozaj oplatí. Platiť môžete bezpečnými metódami, ako je platobná karta, bankový prevod, platobný systém PayPal alebo prostredníctvom SMS. Aukcie prebiehajú denne medzi 10. hodinou do poludnia a polnocou, kedy sa aukcie pozastavia a budú pokračovať opäť o 10. hodine do poludnia nasledujúceho dňa. Ak máte akékoľvek otázky, môžete sa pozrieť do našej nápovedy. V prípade potreby nás môžete kontaktovať na e-mailovej adrese podpora@bidia.sk. Bidia je tým najlepším miestom pre váš nákup. Tešíme sa na vás a prajeme vám veľa výhier a zábavy.